Staré Ľubovni začali 24. septembra s vykurovaním bytov. Rozhodujúcim faktorom na spustenie sezóny bola teplota. Radiátory nám oteplejú, ak jej vonkajší priemer klesne po 13 stupňov počas dvoch dní za sebou. Dodávku tepla v Starej Ľubovni zabezpečuje Slobiterm. Riaditeľ spoločnosti Milan Malas nám potvrdil, že na novú sezónu sú pripravení. Pracovníci už s predstihom vykonali viaceré potrebné prehliadky i odborné skúšky na plynových, tlakových a elektrických zariadeniach. Nedávne obdobie využili v mestskej firme aj na výmenu častí teplovodných rozvodov v okruhu kotolne K Centrum. Odberateľom prajeme teplnú pohodu.